trošku? Či nie? Teba nie? Zamknutí sme. Odomykajú nás. Dobrý deň. Pozdravujem, poď mama. Dá mama prednosť. Potrebuje ten? Čože? Potrebuje ten, už je po úradných hodinách. Idem na zastupiteľstvo. Tady zastupiteľstvo pre občanov Petrovejsi, dobre? Ale- Nedávajte mi tam nohu, Ale dobre? ja chcem Lebo ísť zavolám na donútra. vás policajt. Ale ja chcem ísť donútra. Ja som povedal, že tuto je zasadanie pro občanov Petrovejsi. Ste občan Petrovejsi? Pre občana Petrovejsi. To ja sa tomu bavím. Ty si mi sednúť, pokiaľ chceš. Ne, že ja Dobre. A prečo nemôžem ísť donútra? Ja nejsem na polícii, normálne. Počkajte. Pán starosta, vy sa zamykáte. Tak toto je smiešné. Sa zamykáte, pán starosta, či pán ex-starosta. Nevím, či... Pred kým sa schovávate? Nevím, na čo by to kamerujete. No kamerujem to, lebo je to úplne podozrivé a čudné, čo tu robíte. Pokoj. Ale vám? Prečo sa zamykáte? Povedzte, ale prečo sa zamykáte? Ja sa nezamykám, ani sa neschovávam. Prečo sa zamykáte? Prečo sa zamykáte? Lebo, no to je normálne. Tak však ja som si zaujímavá technika na kamerovaní. Aha. Tak, ako mňa to budú zamykať? Ja nemôžem ísť dovnútra? A ešte na mňa kričať a každý sa tam zamkne? Že čo som ja? No ja No. No, Dobrý deň. vieš čo, Zamykáte sa. Alebo, že sa zamykáte, že na mňa... Máte také tajnosti, alebo neviem čo. Ale nikto druhý tam nemôže ísť. Ste zamknuté. Púšťajú po jednom. Len vybraní ľudia tam môžu ísť. Za to, aby Braňo nemohol natáčať. Pretože ja som občan do Petrovejsi, som povedané, že čo natáčať. No tak máme tu zase zapletku. Braňo som pozvala, že aby to natáčala, teda my sme sa napísali, aby teda to natáčalo, tak to povedali, že aby som si niekoho zabezpečila, keď to natáča. Takže si to skutočne odhlasuj, tak chcem vedieť, že kto... Je zamknuté. Aby sa to Púšťajú po jednom len vybraní. nepustili, alebo aby tam nemohli ísť Braňo. Neviem, čo také tajné idete rokovať. Zastupiteľstvo, tak potom musí byť tajné a nemôžu tam nikto ísť. Tak potom sa Pán starosta, máte také tajnosti alebo niečo, že sa musíte takto zamykať? Pán Drachtel, je po pracovnej dobe. Áno. Pokiaľ chcete niečo na tomto úrade, zastavte sa v pracovnom čase. A Chcete niečo s úradom? máte teraz zastupiteľstvo? Idem na Áno. zastupiteľstvo, ktoré bolo riadne ohlásené, tak idem sa na ne Áno. pozrieť. Zastupiteľstvo, podľa akého zákona vy máte právo sa zúčastňovať na riadení obce? Povedzte mi to, ja vás tam pustím. Nie, podľa akého zákona vy mi zakazujete sa zúčastňovať to zastupiteľstva. Vy nemáte zákonné právo sa zúčastniť na zasedaní obecného zastupiteľstva. Čiže ja nemám právo sa zúčastniť zastupiteľstva, verejného zastupiteľstva. Na obecnom zastupiteľstve... Pán starosta Petrovejsi, pán Beňa, pán starosta Petrovejsi. No, takže tak. Je to normálne? No, takže... Ešte to nafilmujeme. Ja som to zapol, lebo to sú šoky, ktoré ste úplne náhodou. Ja som cítil, že zamknuté 26, hej, 4 minúty do začiatku. Takže oni sa zamykajú. Takže takéto šaškárne, jak sa to... A tu Jožko prišiel s tým, že máme šaškárne. No. Tak to je to normálne? Tak ešte počkáme. A ty ako občan tam ideš a nakoniec ťa vydúria. Vieš, ale to tebe možno pustia, ale mňa ne, takže... Aj tam to zavrieť? Je zamknuté. Po jednom púšťajú len tých, ktorí proste majú... Že neviem mňa by čo. nepustili, ja ako môžem, ale Braňo nepustia a ja trvám na tom, aby tam film... Sa boja filmovania. Pretože... Ale púšťajú po jednom len vybraných. Koho sa rozhodnú pustiť, toho pustia. Len vybraných. No vidíš to. Oni si svojvoľne vysvetlia to, že nemajú úradné hodiny a tým to končí. A aké úradné to je obecné zastupiteľstvo? Práve. Na obecné zastupiteľstvo môže prísť hocikto? To nie je, že... Ale však keď pokiaľ to má manželku, ktorá je občianka Petrovejsi a možno by si niekedy aj bol občanom Petrovejsi, tak ty nevieš chodiť na obecné zastupiteľstvo. A čo robíš? Čo robíš zle pre obec? No vidíte. Takto sme dopadli. Jedenkrát sme filmovali zastupiteľstvo, čisto len.
A už je tu takáto direktíva. Ale že jaké šaškárky sme... A ten ex-starosta si videla, chcel mi buchnúť potom, išiel už rukou, som to dal vyššie, normálne išiel po mne. Išiel proste jak agresívny barán. Tak asi takto majú občania Petrovici možnosť sa dozvedieť, čo sa preroká na zastupiteľstve, lebo potom je tam filter, ktorý sa volá, že záznam, respektíve listina a tam sa napíše, čo papier znesie. Marco, skončili sme. Trochu bude rozhodca, ale ja som tu občan Petrovici, ja mám právo ísť na zastupiteľstvo. Ja som si Braňa pozvala na to, aby to natáčal, pretože minulé ste povedali, že teda musí byť 600-700 podpisu, aby sa to mohlo natáčať, ale že keď chcem, tak ja si to natáčať sama môžem. Tak som Braňa pozvala, ale sú tam všetci, ja som tam vyhodil. Pán starosta, ešte raz sa vás pýtam, naozaj nám zakazujete ísť na obecné zastupiteľstvo? Prečo ako verejnosť nemôžeme ísť na zastupiteľstvo? Ja som technická pomoc. Neviem. Teoreticky, neviem. Ja neviem, akože stalo by to za to, lebo asi sa tam bude dať diať niečo, čo nevieme. Zdravíme. Braňa tam chce ísť, teda ja som si ho pozvala, preto som došiel, že mi tu bude nahrávať a vy sa tu zamývate, že nemôžeme ísť. Tak fakt si to poslanci odhlasujte a ja chcem byť, kto byl proti tomu, ešte tu žiaden poslanec nemusím. A to teraz sa zahrávate s veľkým ohňom, lebo toto je ústavné právo, ktoré mi zabraňujete, takže to si ešte môžete napäť veľký prúser. Povedzte, že nech si ešte zamyslia, ešte majú čas. Lebo ešte tu poslanci neboli a už je základ. Poď môžeme ísť. Si zobrať kľúče, keď chceš. Ideme? Takto sa zamykajú poslanci. Takže otvorím. Pán starosta, osobne. Ale teoreticky môžeme zavolať políciu. Ja, že naozaj môžeme zavolať políciu s tým, aby to spísali. No už neviem, kde som zdal ten druhý telefón. Nie, nemá to zistené. Toto treba urobiť záznam z tohto. Ja si to mám dali urobiť ešte všetkým. Som si nechal telefón v aute. Alebo... Nevieš, kde som stal telefón? Ale ja by som normálne zavolal tú policajnú hliadku. Potrebujeme mať úradný záznam z tohto, čo sa tu stalo. Akože dôkaz máme teraz na kamere, ale oni to musia zaznamenať. Protiprávne konanie. Mám trocha taký problém, že nechcete určite na večer a mať skoro niekto sa myslí, že ako to má pravidelne a vždy niekto príde so mnou, sú tu majú traja ľudia. Dneska tam jeden teda išiel, čo pustili, ale mňa nepustili, alebo lepšie povedané s mojím dačom, ktorého som si zavolala, ktorý prišiel z Bratislavy, aby to kameroval, lebo vždy niečo tam, ak sa niečo spýtam, tak je to vždy prekrútené v zápisnici a ja som žiadala obecné zastupiteľstvo asi dvakrát, že dneska je taká možnosť, že by sa to nahrávalo. Ale bolo mi povedané, že obecné zastupiteľstvo tu nechce, nemám tu záujem, ale že ak si to chcem, tak si to mám zabezpečiť sama. Tak som si minule nahrávala, asi pred 10 dňami, no teraz robili mimoriadne zastupiteľstvo a mňa tam, síce mňa by možno pustili, ale to je to, že žiadne kamerovanie
ako občan Petrovej Vsi nemá právo na vstup na obecný úrad po pracovných hodinách. No čo si o tom myslíš? Počkaj. Keď sa páči, začíname, že? Dobre, takže viete o tom, že porušujete to je ústavné právo. Dobre, povedzte mi podľa jakého zákona, vy máte právo sa Ste si toho vedomí, áno, že porušujete to ústavné právo, moje porušujete. Dobre, keď sa páči. Ja hovorím, tak môžeme ísť dontra. Áno. Minule ste rušil zasadanie Čím som tým, že ste rušil? vstupoval do diskusie, aby sa vám udelil slovo. Ja si neprajem, aby ste sa zúčastnili mestského zasadania. Tak nebudem vstúpať do diskusie. Ne, to ste mal vedieť už predtým, než ste začal rušiť. Ja nemôžem nechať znefunkčniť činnosť obecného zastupiteľstva obecného úradu kvôli tomu, že vy tady provokujete s natáčaním. To nie je A vstupujete provokácia. do debaty a rušíte program. Vôbec som nevstupoval do debaty. Je tady väčšina tých ľudí, ktorí to Ja boli. to mám náhraté. Je tady väčšina. V rámci diskusie som si zobral slovo. A kto vám ho udelil? No vy ste mi ho Ja udelili. som vám neudelil žiadne slovo. No, Občanom. Teraz človek, ktorého som si ja poznala, ja som občan Petrovej Vsi, dobre, dohodneme sa, že on nič nepovie. Dobre? Že To schválajte a buďte ticho. Ja? Ja neumiem schválajte a dajte mu pokoj. Prosím ťa, čemu ti to je? Čo provokuješ? Ja provokujem? Ja som zastupiteľ víry. Ja som nechcela povedať ani slovo, ale také reči, že... Môžeme vyšlo. Dobre, vážené dámy, vážení páni, ja vítam vám na dnešnom mimoriadnom zasadaní mestského zastupiteľstva pánom. Posaďte sa. Nech sa posadí. Som povedal.